Ako protidrogový šerif sľubujem. Že budem dobrým príkladom tým, že budem. Žiť život bez drog. Hovoriť priateľom. Že život bez drog je viac. Pomáhať ostatným protidrogovým šerifom. Učiť sa viac o tom. Ako drogy naozaj škodili. A hovoriť ľuďom pravdu. O škodlivých účinkoch drog. A pomáhať svojej rodine a priateľom. Žili bez drog. A dávať dobrý príklad všetkým deťom. Aby všetci na Slovensku žili bez drog. Poznáte, ale som atlet a hádžem kladivo. Toto je kladivo. Toto je kladivo jeho. V podstate nie je to normálne kladivo na zabíjanie klincov, ale je to gula na dráte. Minulý rok bola olympiáda v Rio, neviem, či ste sledovali, bol som 5. Veľmi kúsok od medaily, ale mal som trošku menej šťastia, ako som chcel a snáď 4 roky. Čo sa týka mňa, rád by som vám povedal, že šport je ďalší spôsob, ako sa zamestnať. Keď si aký iný šport, to je jedno, ale športom sa dá naozaj zamestnať sa a užívať si život. A ten mladý človek už samovolne svojim vývojom, dospievaním a všetkými týmito vecmi sa zlepšuje a nemusí trénovať ako ja napríklad teraz. Čiže to je na začiatku sa to dá veľmi jednoducho spraviť, len treba si učiť priority a ten čas, ktorý trávite niekde, ja neviem, za počítačom alebo za tabletom, tak ísť na hodinku von a potom sa to dá. V Londýne to bolo také ešte očakávanie, nevedel som do čoho ide, bol som 14 a teraz 5, takže dúfam, že o 3 roky v Tokiu to bude lepšie a už budete vedieť, kto som. Či ste to už chceli niekedy v živote zdať a čo vás nakoplo povedzme ísť ďalej? Chcel, lebo veľakrát, napríklad v poslednej škole som chcel ísť na medicínu, túto na Slovensku a bol som aj na primačkách a to bola taká dilema, že nedalo sa robiť aj jedno aj druhé. V mojej hlave nedalo sa to robiť kvalitne obidve naraz. Čiže tam som sa rozhodoval a rozhodol som sa pre šport. Potom po Amerike som sa rozhodoval tiež v podstate šport alebo práca, alebo štúdium. Čiže vždycky to bolo také vzdelanie alebo šport a potom keď som mal zranenie, raz som mal po olympiáde v Londýne 2012 som mal zranenie ramena, musel som mať operáciu, jediné také veľké. A mal som 10-mesačnú rehabilitáciu, že som nemohol zdvihnúť ruku a vtedy som o sebe začal pochybovať. Alebo teda rozmýšľal som o konci, ale vždy ten šport je taký lákavý, alebo ja by som povedal, tak som už závislý od neho, že vždy som sa chcel nejako vrátiť späť a ostať okolo toho. Čo by som robil, keď som nešportoval? No neviem, čo ja viem. Zrejme tá medicína. Asi myslím, áno. To ma veľmi bavilo. Ja som dokonca aj v poslednej škole maturoval z chémie, fyziky, geografie, takýchto predmetov, čo mali predpoklad k tomu, aby som asi by som študoval dodnes. Lebo aj štúdium je veľmi dôležité. Musíte študovať, lebo takisto ja športujem teraz, ale dožijem čo bude zajtra. Šport je strašne nevyspytateľný, ja sa môžem zraniť.
z minúty na minútu a nebudem môcť pokračovať. Čiže vždy je dobré mať niečo, čomu nejakú víziu alebo nejaké vzdelanie, čomu sa chcete venovať, keď toto všetko pekne skončí. Jakú športovú? Jaj? Ja som už hádzal počas nej, ono v podstate celý čas a pokračoval. To nebolo, že som skončil za časom, ale celý čas. Väčšina športovcov, keď ukončí svoju kariéru, tak prejdú na takú dráhu do NS. Možno, že tu sú potenciálni športovci, ktorí, keď vy skončíte, možno, že by ste mali to na... Neviem, záleží od asi ponuky. Neviem, nie som ešte, momentálne som úprimne povedaný, nevedel by som si to predstaviť. Ešte nekončíte. Áno, ale a neviem, či by som mal na to trpezlivosť a či by ma to bavilo, ale nezavrhujem to úplne. Možno. Ale mám iné ambície v živote, tak uvidím. Áno, samozrejme, moja sestra je rok mladšia, taktiež háže kladivo. Taktiež sa dostala do Ameriky na univerzitu, kde vyštudovala a síce nebola ešte nikdy na olympiáde, ale je dievča a venuje sa tomu a